Týchto 7 vecí vyhoďte z domácnosti, pokiaľ chcete posilniť svoju finančnú prosperitu. Z ezoterického hľadiska môžu byť strata či nedostatok peňazí spojené s rôznymi duchovnými a energetickými príčinami, ako je napríklad karmický dlh, nedostatok viery či vďačnosti. No viete o tom, že z tohto aspektu existujú aj hmotné veci blokujúce príjem peňazí, ktoré máte možno aj vy vo svojej domácnosti? Týchto 7 blokátorov hojnosti a bohatstva okamžite odstráňte z domácnosti a naštartujte tak svoju prosperitu. Nasledujúcich 7 predmetov možno považovať za top škodlivých, čo sa prísunu peňazí do domácnosti týka. Takže čo by bolo naozaj dobré vyhodiť z bytu či domu? Teda predovšetkým v prípade, ak máte hlboko do vrecka a nedarí sa vám po finančnej stránke. Kým prejdeme k týmto veciam, poprosíme vás o odber, a to hlavne v prípade, ak vás zaujíma ezoterika a veci medzi nebom a zemou. Ďakujeme. A teraz už poďme na to. Blokátormi peňazí sú najmä nasledujúce veci. Sušené kvety, napríklad v podobe kytice, sú mŕtvou energiou stagnácie. Mohli by sme k ním zaradiť aj kvety umelé. Najhorším prípadom je azda ten, keď ich máte umiestnené v predsieni. Ďalej sú to nefunkčné hodiny. Považujú sa za symbol zaseknutia v minulosti a blokovania energie. Predstavujú stagnáciu v rôznych oblastiach života, vrátane hojnosti a prosperity. Máte doma kozmetiku, potraviny či lieky po expirácii? Vedzte, že nie sú len rizikom pre vaše zdravie. Symbolizujú taktiež lipnutie na niečom, čo už nie je prínosné, čo neprináša benefity. A teda odpudzujú v tomto zmysle aj energiu prosperity a hojnosti. Ďalej sa zamerajte na nepotrebné účtenky v peňaženke. Blokujú totiž prílev novej hotovosti informáciou o starých výdavkoch. Symbolizujú v podstate peniaze, ktoré už nemáte a sú tak magnetom na ďalšie platby, výdavky. Taktiež by ste v peňaženke podľa Feng Shui nemali nosiť fotky svojich detí či partnera. Spomaľujú tok peňazí, nakoľko odvádzajú pozornosť. Peňaženku tiež nenechávajte nikdy úplne bez peňazí. Peniaze v nej vítajú peniaze nové, prichádzajúce. Ďalej by ste sa mali v domácnosti zamerať všeobecne na neporiadok. Poškodené, staré a pokazené veci sú základom pre neporiadok v byte a reprezentujú neužitočnosť, odpor ku zmenám. Stará, nepoužívaná a pokazená elektronika, špeciálne mobily, počítače a rôzne nabíjačky, brzdia šance získať nové príležitosti k finančnému rastu. Takže ak zrecyklujete, respektíve sa zbavíte starej elektroniky, reštartujete samých seba a svoje ašpirácie smerujúce k úspechu. A keď sme pri tom recyklovaní a upratovaní, upriamte svoju pozornosť na šatník. Máte v ňom veci, ktoré vám nesedia alebo nesvedčia? Každým jedným takýmto kúskom odevu znižujete svoju energiu a silu osobnosti, ktorá tak stráca kredit a tiež šance na úspech a prílev hojnosti. Majte na pamäti, že ak sú priestory obydlia preplnené vecami, ktoré symbolizujú nedostatok alebo negativitu, infikujú tak podvedomie človeka, ktorý si túto nepriazeň potom priťahuje sám do života. Uvedieme aspoň pár konkrétnych príkladov takýchto negativitu vyžarujúcich vecí, ktorých by ste sa mali zbaviť. Ide najmä o masky afrických kmeňov, zbrane, vypchaté zvieratá, obrázky či fotografie vojny, biedy, smútku alebo agresie. Tak a teraz už viete, odstránením ktorých vecí z domácnosti si otvoríte dvere prosperite a blahobytu. Pustíte si tak k sebe energiu bohatstva. Prajeme vám, aby sa stala stabilnou súčasťou vašich životov. A nezabudnite, buďte rovnako prajní k druhým, aby energia prúdila bez obmedzení a zásekov. Ďakujeme, že ste video dopozerali a budeme taktiež vďační za palec hore, odber a komentár.